Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa na kanále Tomáš Play. Dneska mám na pláne, že pôjdeme kopať do Brečmajnu a uvidíme, čo schytáme. Takže poďme si vykraftiť nejaké krompy. Ja keď myslím si, že mám 2 styky, takže mám na 1, ale to vôbec nevadí. Počkajte. Nemám oni. Tak si zoberiem crafting. A poďme ešte nakopať trošku dreva, keďže tu máme dosť tých džunglových stromov. A myslím, že keď skopem nejaký jeden strom malý, tak to vadiť nebude. Tak musíme ešte zbehnúť toto, lebo som si No tak ja si dám posťou vlastne hore, lebo však tam budem spávať. Posídame posťou. Posídame vedľa toho. No vlastne tu mám ešte dieru v strope, no tak to sa stáva, to je asi, to je iba taký detail, to si nevšimajte. No, takže ľudia, mňa to nejako laglo, ale tak to vôbec nevadí. No, tu si odložíme veci, ktoré potrebovať nebudeme. Asi tak si nechám toho kameňa. Myslím, že hlinu ani potrebovať nebudem. Ani drevené dosky, niečo si budem musieť šetriť. A ani toto a udicu asi takisto nie. Toto budem mať na tú onu, zabudol som, jak sa to volá, na tú motrapku. No tak ja to vidím, že môžeme ísť do toho Brečmajnu, keďže už máme všetky veci pripravené. Aha, ešte toto si musím prekraftiť na dosky, ale tak to už je detail. A keďže môj brat mal veľmi veľa času, tak postavil do Brečmajnu výťahy. Tento video. Je to celkom pekne aj rýchlo to ide, takže som spokojný. Takže poďme na to. Ja si môžem rovno asi zobrať aj krompáč, lebo aj keď, no neviem, bude to trvať celkom dlho. Ale ukážem vám taký triček v Brečmajnoch. Keď budete stále skákať, tak budete oveľa rýchlejšie. A to sa vyplatí, však to sa vždy vyplatí.
Som je prvýkrát z toho, že som skočil do diery, ale však to nevadí. No, zase som spadol do diery. Však prečo nie, lebo no, tu máme laškejvu, ale to budeme musieť, keď chceme ísť do Brečmajnu, nejako inak kopať. No v tejto laškejve som našiel 2 diamanty a myslím si, že vyššie ich tu nebude. Pretože môj brat mi všetky vyfúkol, bolo ich tu určite vyššie. Takže teraz Brečmaj trošku zatočíme. No takže ľudia, poďme nakopať asi tak, keď nakopeme jeden stack kobus do toho deep slate, tak to asi bude stačiť, ja budem niečo asi stavať. Napíšte do komentáru, čo by som mal postaviť v budúcom dieli, myslím nejakú takú budovu alebo niečo také z deep slateu a kameňa. Lebo mám ho strašne veľa a neviem, čo s ním mám robiť, normálne ho asi začnem už hádzať do lávy. Tak, nemáme jeden kompač, tak si zoberieme druhý. No, počkajte, neskontroloval som si, či niečo nebolo nado mňou alebo podo mňou, ale keď tak nad tým premýšľam, ja by som zvláštne toto je, neviem. Zatiaľ som nič nenašiel, čo je dosť blbé, ale tak to ani irony dokonca to je. Poďme ísť ešte nižšie, keď tak uvidíme.
Flash Cave, no tak sa tu poobzerám. Aj irony máme, no tak ich nakopeme teda, no však prečo nie, však to patrí k miningu. Ale videl som tu aj niečo lepšie. Zlato, tak to si určite zoberiem, to sa vždy oplatí. Zoberiem si aj toto. A poobzerajme si. Poobzeráme sa tu. Dáme si torčky na navigovanie naspäť a uvidíme, kde budem, čo všetko nájdeme. No tak zoberme aj toto železo, na hopre sa vždy zíde a nechcem si míňať hento, takže aj keď neviem prečo nie, ale však to je jedno. A z tohto padávajú XP-ček, čo sa mne zíde. Zoberme lapis a ešte magma aj ono. No tak to niečo mi nevyšlo, to si nevšimajte, to sa nestalo. No, takže keďže tuto vidíme to tak, že asi nič není. Aj keď to je druhá časť cavky, no tak poďme sa asi nepozrieť. Aj keď tá ide už vyššie, či je tu diamanty, asi nenájdeme, ale však môžeme sa pozrieť, možno železo tu bude. No dobré, no. Tu som už bol a tu nebolo nič. Aha, je to. No tak poďme sa vrátiť naspäť do Bridge Mineu kvôli tomu, že som našiel zlato. Nakopme si trošku zlata. Železa. No, tak poďme naspäť. No. Tak poďme naspäť. Teraz kde máme ten Bridge Mine. To je trošku akože blbé.
Asi nevidím. Je to železo, ale ja mám 19 a neviem koľko potrebujem, keď mám 9 hoprov. A asi už viem. Tak nakopem ho. Tak aspoň tento úlovok máme. Nejaké to zlato a železo a lapis. Keď už nie diamanty, tak to nevadí. Mohli by sme spraviť niekedy video, alebo teda ja, že by som kopal 1000 blokov alebo 64 diamantov, aj keď neviem aké ja mám šťastie, ale ja šťastia bohužiaľ nemám. No, poďme sa ešte pozrieť na túto stranu, aj keď myslím si, že tu už nič nebude. Aké tam tie bloky sú tam. Ale to ja nepotrebujem, andezity je tu celkom dosť, to niečo môže znamenať, ale neviem čo, možno nič. No ale tu máme nejaké diery. Veľké. Skočíme a ideme. A tu máme túto kejvku. Tak aj tu môžeme dať čo nájsť, uvidíme. A keď tu tak blúdim ľudia, tak dajte odber na môj kanál, pretože prečo nie, je to zdarma a veľmi ma tým podporíte. Ďakujem. A poďme sa pozrieť, lebo to je tá kejvka väčšia. Trošku. To tak vyzerá. Mohol by som si aspoň trošku zasvietil, lebo však vyzerá to tu podobne. Je to iba koper, že čo to je. A vidím tam ešte niečo, ale už sa môžeme musieť vrátiť do Bratchmineu, takže tak. Ľudia, takže už som si tam nakopal niečo a vyzerá to tak, že za chvíľku budem musieť toto video ukončiť kvôli tomu, že by trvalo strašne dlho a urobím z toho part 2. Takže dneska sa už len vrátim a to bude asi tak všetko, takže vrátim sa už poza kameru, aby som vás nezdržoval, lebo to by som vás zbytočne iba zdržoval. Takže ďakujem za zhliadnutie, ak ste si to pozreli až sem, tak určite dajte like, pokiaľ sa vám video páčilo a vidíme sa u ďalšieho videa na kanáli Tomáš Play. Tak zatiaľ.